Ľudia, dneska by sme mali ísť na jeden koncert, no ale vyzerá to tak, že neviem, jak to bude. Shit, ono prší dnuka. Ľudia, takže dneska, fuck, čo? Ľudia, čiže dneska to je trošku šialenejšie, pretože dneska ideme na taký ako keby otvárací koncert, niečo to má s Kauflandom, neviem, ale viem, že tam bude Separos, takže my sa na ňu ideme pozrieť a nejdem tam sám. Počasie nám síce nepraje, pretože vonku fajne krásne prší, ale na chvíľu sme si mysleli, že koncert sa zruší, ale nakoniec sa to zistilo, že to bude také športovej hale, no ale dneska sa ideme zatiaľ pripraviť, pretože presne poviem kedy. Takže máme krásny 13:26 a my sa chceme pohnúť tak okolo 2:30, možno že druhej sa chceme pohnúť, takže tým pádom ja sa už musím ísť pripraviť a prvé, že sa idem okúpať. Takže okúpaný som úspešne a momentálne si ideme vybrať nejaký fajný drip na Separa, takže poďme na to. Jo, a pripravíme sa, ideme za homies a odchádzame. Nevidím, dojde, kam ide, čo robí, všade tu koluje zlo. Zarobím, vybavím, napíšem, nahrám, prídem a odjebem strop. Vyjebem rakety, zjem ako bagety, tento aj budúci rok. Všetko, čo chytím do ruky, mi ide fakt už ani neviem čo. By to muselo byť, aby som to nevedel urobiť. Kým vy máte jediný flow, ja stále inak pochovám beat. Oni si myslia, že vedia, ale pritom nevedia nič. Robiť jednu pičovinu do kole, kamarádu plná ríč. Sedím. Dao, kde ideme? Dám peniaze do vrecka, idem von. V aute na aut, na poď, môj aj. Šofér, kde ideme my? Ale neboj ešte. Na Separa. To je lepší, Separa alebo to je Team Pilot? A ja sa prechádzam po scéne. To je lepší, Gleba alebo Separa. Modeň, ja a modeň. Čo pustíš? To je tá zo, či jak sa to volalo? Recepcia zo. Asasín, som ťa nakazím. V každom meste robím syn, rap je potem. Čistý vzduch je to feeling, chlapci fačia moc pili. Pozvávte jak Jak odveci, more! To je mega dobré. Idem trepy na drilling, vždy napred sa vdili. Stop it. Get some help. Happy, heavy, rapping svoje strechy, big boy, nevidíte deti, ktoré ho chcú vidieť dolu, ha? Dobre. Že ulice sú rozpálené, žiadne povinnosti, všetko vybavené. Koj, Dalo, koj! A hneď za ním hovorkyňu Kaufland Slovenská republika pani Luciu Vargovú, veľký potlesk. A teraz je ten posledný. No a v neposlednom rade ambasádora K-Parku, ktorým je Separa! Dobrý deň, ahoj. Čau, čau. Dokumentovať deň. Kámo, to sa proste musí stať na silu, že ideme do Kauflandu a proste ten týpek teraz začne repovať. Čiže teraz tam utekáme. Však, utekáme. Ani nás nepustí na prechode. Počkaj, nepustí, jasne, poď teraz, poď, prejdi. Už sme blízko! Už sme tu! Časí vás na kope, stále samotáte v kruhu. Si jak kameň vo vode. Love sú jak kurvy, je to bagaž. Urobím auto, či mi teraz, hej. Kto je s nami naozaj, ten ide za nás.
Jemu jedno, či nemám vlasy, či mama na nás. My sme reálni, jak život sa majú spermie v hlavách. Tí, čo nepočujú, dojedu. Robíme to po piči, môžeš sa pojebať. Nestíhajú nám, jak keby šli po kolenách. Ten rap je čertov vekolo, pôjde len kolena. Kedy sa cítim tak, ako ďací bankomat. Život stojí také love, že raz musím skrachovať. Je toto je Royal, to si pichá, križneky. Celý priestor, není miesto plný klub. Celé mesto je naše more, není vstup. A vidím, jak vysvetlí, že som starok. Tam, čo? Ja si svojím iba svoj. A ja sa prekázal do. A vidím, jak ich všetky, jak ich svojové, že som Takže, sme po koncerte, dal? Nemáme hlas. Dobrý deň, dobre bolo. je. Dobre bolo. Super. Pohodička, mohlo byť dlhšie. Čo, nič? Zahodil som si topánky. Nice. Som smutný. Mohol tam byť kúsok dlhšie, ale dobre, zaspieval som si, čiže strácam hlas. Spotený som, ale pohodička, topánky to prežili. Dajme tomu. Zajtra máme. Pohodka. Confident! Ale ja točím. Trip ešte nekončí, ideme sa nájsť niekde, pretože sme hlavne celkom po tom skákaní a ideme pokračovať. Takže sme už proste išli sa niekde nájsť, dali sme si rýchlu picovšku, zasrali sme totálne celé auto, napratali sme celý kôš, čo sme našli na ceste, takže vidíte sa mi na obrázku, ako to dopadlo a to je takže potom už. Sme po koncertos a to je všetko. Áno. Aký máš pocit hlavne, to ma zaujíma. Super, ale som sklamaný, lebo nemám fotku. No, neodfotil sa s nami. Ale ináč pecko. Sme sklamaní trošku, ale bolo peckovo. Čo máš na sebe a koľko to stálo? Takže chain, dáček zadarmo, tričko 10 €, nohavičky 10 €, ponožky nejsú moje a boty 80 € a boxerky zadarmo. Jo! Dobre. Čaute.